Ahojte, vítam vás z nového štúdia Hifion.cz a dnes sa spolu pozrieme na tento malý zosilovač, ktorý má v sebe streamer. Je to Bluesound PowerNote 3. generácie a prečo je tak parádny na svoju cenu, tak to si povieme v tomto videu. Moje meno je Martin Fecík a sledujete kanál Hifion.cz. Tak ako vidíme, oproti klasickým 43 cm zariadeniam má naozaj kompaktnú veľkosť, hlavne oproti Marancu. A keď sa teda pozrieme na jeho výšku, tak je veľmi podobná Roxanu Atesa, ale svojim rozmerom je to teda obrovský rozdiel. Tento zosilovač môžete mať voliteľne aj s diaľkovým ovládaním, ktoré vidíme na ľavej strane. A jeho asi najzaujímavejšia vec je, že je naozaj krásne spracovaný a moderne. Ako náhle sa k nemu priblížim, tak sa nám rozsvieti, čo je super, takže tento zosilovač môžete ovládať aj ručne. Nemusíte na to používať len BlueOS appku. Špecifikácie pre PowerNote 3. generácie sú naozaj parádne a v podstate asi jediné, čo by vám mohlo chýbať, pokiaľ ste pravý hifista, tak je počet vstupov, takže keď sa na neho pozrieme zo zadnej strany, tak vidíme, že tam máme prepínateľný analogový alebo optický vstup, ten je tam zdvojený, máme tu USBčko, lankový vstup, výstup pre subwoofer, no a čo je najpraktickejšie, tak je HDMI EARC kanál, ktorý taďalto môžete pripojiť, takže to znamená, že môžete pohodlne ovládať hlasitosť tohto zariadenia, napríklad aj z televízora. Jeho výkon je 80 W pri 8 ohmoch, takže to znamená, že si tento zosilovač poradí naozaj s väčšími reproduktormi. Takže v našom prípade sme to testovali na veľkej škále, máme tu niečo, čo je celkom náročné, to sú minimálne 80 W pri 8 ohmoch. Ďalej tu máme rôznu sadu menších reproduktorov, no a v podstate so všetkým si tento zosilovač poradil obstojne a ak nie parádne. Čo sa týka jeho zvukového prejavu, čo si potom môžeme neskôr ukázať v meraní, tak tento zosilovač je skôr neutrálny. Je to hybridná technológia od NADu, takže tento zosilovač v podstate v inom kabáte nájdete momentálne ako NAD C700, čo je novinka. No a NAD C700 ponúka oproti tomuto zariadeniu hlavne displej. Takže čo sa týka tohto, pokiaľ si vystačíte len cez BlueOS appku a nepotrebujete displej, tak rozhodne je to dobrá vec, ako ušetriť 15 000 korún oproti NADu. Ovládanie tohto zosilovača naozaj jednoduché. Ako náhle sa priblížite, môžete stlačiť modrú ikonku a v podstate rozohrá sa vám hudba. Takže toto funguje naozaj parádne, môžete prepínať skladby, ďalej si môžete uberať a pridávať hlasitosť. Toto funguje taktiež veľmi dobre, no a hore máte potom predvoľby, ktoré si môžete nastaviť. K ďalkovému ovládaniu v podstate ponúka vám rýchle predvoľby, hlasitosť, mute, prepínanie skladieb, zastavenie a prepínanie osvetlenia. V podstate nič špeciálne, ale pokiaľ nechcete naozaj každú chvíľu chodiť k zariadeniu alebo otvárať appku na mobilnom telefóne, tak ovládač je super riešenie. No a teraz sa pozrieme na 3 veci, ktoré by sa na tomto zariadení dali urobiť lepšie. Asi najdôležitejšie pre niekoho môže byť zobrazenie názvu piesní, takže nemáme tu ani malý displej, ani veľký, ako to poznáme od produktov od NADu, takže toto pre niekoho môže byť problém. Limitovaný počet vstupov, takže ak by ste napríklad chceli viacero zariadení, ktoré k tomuto pripojíte, tak to môže byť trochu problém. Nemá samozrejme fonozosilovač, takže pokiaľ by ste mali gramofón bez vstavaného predzosilovača, tak si jednoducho musíte dokúpiť externý predzosilovač. Jedna z praktických vecí, ktorá vás môže na tomto zariadení naštvať, je pripojenie. Pokiaľ ste ho už raz mali pripojený, zmeníte si Wi-Fi sieť alebo ho donesiete na iné miesto, toto pravdepodobne nefunguje ideálne, musíte podržať strašne dlho túto ikonku, tú modrú, až sa vám rozblíka na červeno a predtým ešte musíte zariadenie vypnúť z elektriny na 10 sekúnd. Takže toto úplne nie je intuitívne, musíte k tomu zobrať návod a úprimne sa priznám, aj keď som trochu technický typ, tak toto sa mi nepodarilo jednoducho sprevádzkovať. Prvotné pripojenie je super jednoduché, ale ako náhle potrebujete zmeniť Wi-Fi sieť a už nemáte starú k dispozícii, tak to proste nie je až tak jednoduché. No a teraz 3 dôvody, kvôli ktorým sa oplatí PowerNote kúpiť. Rozhodne krásny a moderný vzhľad. To si myslím, že toto sa páči úplne každému, kto má rád moderný a čistý dizajn. V kombinácii s bielými reproduktormi, v tomto bielom prevedení to vyzerá naozaj parádne.
takže môžete mať doma minimalistický zosilovač, ktorý pripojíte k televízii a zároveň kvalitné reproduktory, ktoré vám ozvučia aj veľkú miestnosť. Neutrálny prejav zosilovača, ktorý môžete vďaka BlueOS appke doladiť k ideálu, takže máte tam nastavenie pre výšky, hĺbky a tak ďalej. No a tretia dobrá vec je ovládanie cez BlueOS appku, ktorá patrí momentálne k tomu najlepšiemu, čo je na trhu. A toto zariadenie je stále v pohotovostnom režime, môžete ho samozrejme aj vypnúť, kedy ho potom na diaľku už nespustíte, ale vo svojom pohotovostnom režime vôbec nemá veľký odber, je to zanedbateľné, je to okolo 0,5 W, takže tohto by som sa nebál, funguje to v podstate ako každé moderné zariadenie vo vašej domácnosti. Meranie frekvenčnej odozvy PowerNode 3 porovnávame s Roxanom Atesa, kde boli použité rovnaké reproduktory Monitor Audio Silver 7G, ktoré sú celkom náročné, čo sa týka príkonu. Jedná sa skôr o overenie toho, že sme zásadné rozdiely oproti Atesa nepočuli a potvrdzuje to aj tento graf. Rozdiely môžu byť samozrejme iné, ak by sme pripojili iné reproduktory, ale viac menej platí, že prejav je neutrálny a nepridáva výrazne na strane výšok alebo basov oproti konkurencii. Myslím, že na svoju cenu má PowerNode veľmi pekne vyriešené výšky a netrpí tak klasickým javom lacných digitálnych zosilovačov, kde výšky znejú plechovo, alebo počujete napríklad skreslenie komplikovanej hudby. Za mňa si tento zosilovač alebo viac menej technológia zaslúži pochvalu. Samozrejme, jemné rozdiely nájdeme, ale pre bežného poslucháča je toto postrehnuteľné len ťažko. Jednou zo zaujímavých vecí na BlueSounde je práve to, ako tá aplikácia vyzerá, takže keď si pripojíte BlueOS appku, tak v podstate buď budete môcť pridať nový prehrávač cez Add a Player, alebo tam uvidíte váš PowerNode, tak už ho máte nakonfigurovaný. No a vtedy sa môžete vrátiť tu na voľby a môžete si v podstate z vašich predvolieb vybrať buď prehrávacie služby, alebo si môžete vybrať nejaký zo vstupov. Tak skúsime ísť rovno do Deezeru, ktorý používame a tu si nájdeme nejakú hudbu, ktorá by nám hrala tak, aby sme ju mohli pustiť práve na tomto videu. Takže ideme na to a tu si v podstate môžeme niečo pustiť. No a jediné, čo nám tu asi... Tak. Ako vidíme, tak prehrávanie je celkom jednoduché a v podstate nie je s tým žiadny problém, čo sa týka používania. Základná navigácia v appke je jednoduchá. V podstate buď môžete ísť rovno na prehľad, takže tými 3 čiarkami, alebo sa potom môžete vrátiť na zoznam prehrávačov, kde si teoreticky môžete pripojiť iný prehrávač. Takže keď si k tomu zapneme náš Roxan, tak potom sa nám začas objaví aj Roxan. Tento PowerNode zostáva aktívny neustále, takže ho vždy uvidíte v tomto zozname prehrávačov. To znamená, že nemusíte ho nikde vyhľadávať, zapínať ručne. Všetko zvládnete pomocou tejto appky, čo je absolútne parádne. Čo sa týka prepínania vstupov, tak to je celkom jednoduché. Máte tu vlastne Bluetooth, HDMI, máte tu TuneIn, Deezer alebo nejaké iné služby, ktoré si v podstate môžete pridať. No a asi to zaujímavé je to, že v nastaveniach si potom môžete pridať kľudne budík, môžete ho dať vypnúť za nejaký čas. Funguje to všetko úplne parádne jednoducho. Potom prehrávač má svoje nastavenia. Môžete ho premenovať, ak nechcete, aby sa volal tak, ako sa teraz volá. Môžete si prispôsobiť teda tie zdroje, takže môžete si nastaviť o Bluetooth jeho mód toho Bluetoothu a ďalej si môžete nastaviť analogový vstup, môžete si zmeniť ikonku a tak ďalej, nastavenie synchronizácie, pokiaľ by ste to mali prepojené s nejakým iným zariadením a chcete mať synchronizovaný zvuk. Môžete si úplne schovať tento zdroj samozrejme. No a u optického vstupu je to veľmi podobné. Čo je asi ešte zaujímavé v nastaveniach je to, že u prehrávaču si môžete nastaviť ešte aj audio a v audiu je toho viac napríklad než u toho Roxanu, takže jedna vec, môžete si prispôsobiť trochu zvuk, môžete pridať výšky, môžete pridať basy, záleží čo vám viac vyhovuje, samozrejme môžete to úplne vypnúť a môžete si zapnúť subwoofer. Tu je parádne, že môžete riadiť výhybku subwooferu vzdialene. Okrem toho teda môžete ešte aj zvoliť, či chcete používať zosilovač na stereo výstup, mono alebo ľavý pravý kanál. Takže keby ste ich mali viac, tak si to môžete kľudne
nastaviť ako len potrebujete. Zoskupenie s iným zosilovačom funguje jednoducho, vyberete si váš zosilovač a jednoducho dáte si spraviť skupinu. Takže takto by som spravil skupinu z oboch zosilovačov. Teraz mi v podstate budú hrať oba synchronizovane, čo je výhoda, môžete ich potom odpárovať a zase používať iba ten váš zosilovač. Mňa najviac u tohto zariadenia baví, že tento Blue Sound automaticky hrá, ako ho zapnete, čo je úplne super. Takže idete okolo, ťuknete do modrej diódky, automaticky sa rozohrá. Toto zariadenie ma naozaj prekvapilo. Bol som skeptický na začiatku, pretože viem, že často lacnejšie digitálne zosilovače majú svoje chyby, to znamená, že svojím prejavom nie sú úplne tak vyspelé ako ABčkové zosilovače za rovnakú cenu. Ale toto zariadenie je krásnou výnimkou. Tá technológia od NADu hybridná funguje naozaj perfektne a v podstate tomuto zariadeniu za svoju cenu absolútne nie je čo vytknúť. Myslím si, že je to oveľa lepšie zariadenie než konkurencia od Denonu, Marancu alebo podobných značiek, kde máte lacné D-čkové zosilovače, ktoré nehrajú rozhodne takto pekne ako Blue Sound. Ak teda hľadáte moderné zariadenie, ktoré ponúka parádnu konektivitu, vystačíte si s internetovým rádiom a chcete ho napríklad prepojiť s televíziou, tak toto je pecka za svoju cenu. Myslím, že na trhu momentálne nie je nič lepšie. Ak teda zvažujete toto zariadenie, kľudne si ho kúpte, myslím, že ľutovať nebudete. Ak vám chýba displej, kúpte si NAD C700, to je v podstate to isté zariadenie. Ak by ste potom ešte uvažovali nad NADom M10 druhej verzie, ktorý v podstate výkonovo má ešte trochu naviac, ale asi najviac v čom sa líši je kalibrácia zvuku Direct, takže v tom prípade je ten M10 lepší, pokiaľ chcete využiť naozaj tejto funkcionality, že si nakalibrujete váš systém tak, aby vám dobre znel v domácnosti, čo rozhodne nie je špatná vec, ale tá cena je tam proste niekoľkonásobne vyššia. Takže toto zariadenie vám rozhodne môžem doporučiť. Ak sa vám toto video páčilo, tak nám dajte like, tým nás podporíte, kľudne dajte aj odber a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu z hifi.cz. Majte sa pekne, čau.